Čauky mňauky. Vítam vás pri novom vlogu. Zase. Musím zatvoriť okno. Chystám sa do roboty. Posledný krát. Akože do tejto roboty posledný krát. Dneska je piatok. A už to nejako prežijem. Snáď. Chcela som si dať tieto topánky, ale sú extrémne špinavé. Fuj. Takže si dávam sandálky. Neznášam si dávať sandálky. Ok, come on. Začalo pršať. Skvelé. Vlastne je to skvelé, pretože nemusím polievať dnes. Dúfam, keď bude celý deň pršať. Pijem túto Hairboxu. Prosím pekne, nie je to spolupráca, ale mohla by byť. Lebo je to drahé. Som celá zelená. Neviem, či mi to úplne pomáha, ale možno, že niekde, hej. Čo sa týka pleti určite, čo sa týka trávenia je to trošku lepšie, ale že by to robilo nejaké extra zázraky, tak to asi nie. Asi preto tu nemám tú spoluprácu. Musím si vás preložiť niekam inám. Podľa mňa spadnete. Auto som nechala tam. Všetci ešte spia. Také ticho je. Posledný krát. No dneska na obed veľmi improvizujem. Toto sú cestoviny, ktoré mi ešte sestra doniesla z Talianska. Myslím, že minulý rok boli. Toto sú klasické z obchodu. Urobila som si k tomu takúto omáčku. Je tam mozzarella, tuniak, paradajky a trošku smotany na varenie. A nevyzerá to bohvie ako, ale snáď to bude dobré. Ja vyzerám nejako takto. Dala som si šlofíka poobedného. Asi 1,5 hodiny som spala, čo bolo dlhšie, ako som plánovala. Ale tak čo už. Triedím veci, hlavne aj v laptope, aj celkovo v papieroch už asi 2 týždne. A robím teraz prípravy na spoločenskovedný seminár. Nie sú to úplne prípravy, lebo prípravy už mám. Pretože ja som si vytvorila prezentácie počas celého minulého školského roka, aj pre tretiakov, aj pre štvrtákov. K ním som si robila takéto poznámky ešte, takéto proste dodatky k tým prezentáciám. A je toho strašne veľa a je v tom chaos, takže som sa rozhodla, že to prepíšem do takéhoto cute zošita. Už je 8 hodín a ja to stále nemám. Teraz už idem na 4. ročník, aspoň 3. mám takto spravený už. Toto je všetko, čo mi zostalo z kvetiniek po týždni. Je toho už máličko. Zase si dávam zmrzlinu. Ako inak. Táto čokoláda dopadla takto, pretože minulý týždeň a vlastne aj tento týždeň bolo 5000 stupňov vonku. A ja ich mám v tejto skrini a obávam sa, že všetky takto dopadli. No, táto nie, táto sa drží. Aj toto sa drží. Každopádne, toto tu budem musieť upratať niektorý deň. Vyzerám ako nejaká trúbka. Ale idem len do susedstva. A chcela som ukázať tento úžasný účes. Takýto podobný účes som si robievala, keď bol koronavírus, ale teda trošku inak. Mohla som si práve toto urobiť. Potom sa čudujem, že nemám vlasy. Fakt som to prehnala. Prenášam tu čmeliaka. Zmokol. Chudák. Už vyzerá lepšie. Neviem, či to počuť, ale konečne prší a dá sa dýchať. Tu som urobila trošku poriadky, ešte nie úplne. Niektoré veci stále nemajú svoje miesto, ale už sa na to dá aspoň lepšie pozerať. Najradšej by som sa zbavila aj tohoto, ale žiaľ do novej práce idem až 25. augusta. Aj by som to dala do auta, ale bojím sa, sú to proste papiere a takéto veci. Aj na toto sa už dá ako tak pozerať. Tu mám ešte veci k záverečnej práci na matematiku. Sem by som chcela objednať túto istú skriňu z IKEA. Konečne mám čisté auto. Super, tento sa predo mňa postavil.
a asi zmoknem. Tu mám nejaký menší nákup. Vrátila som sa po toto granko. Je to len 350 gramov. Stalo to 5 eur a 19 centov. Za toto malé hovienko 5 eur. Tu je trošku moc, ale snáď to bude stáť za to. Trošku som zmokla, ale ani to nie je vidno podľa mňa. Tu je môj 15-eurový nákup, teda 20 s tým grankom. Toto na jednohúbky, toto teraz ku kávičke. Toto celkovo do zásoby aj jogurty, salánka. Ešte som nepiekla, tak som kúpila takéto niečo, ale teda, no, snáď to aspoň chutiť bude dobre. Mliečko, jedno z tohto na obed, na zajtra a ešte nejaké sladké pitička. Keď sa ma niekto spýta, čo je moja terapia, tak presne toto. Pomaly to vyzerá aj na tankovanie už. Toto je hrozná sranda. Strašne sa to lepí. Ale vyčistí to všetko. Viete, čo je desivejšie ako deň narodenín? Ten deň predtým, respektíve ten večer predtým. Neviem prečo, ale vždy sa cítim tak čudne. Vyzerám veľmi zaujímavo. Doteraz som sedela v kuchyni a riešila som svoju záverečnú prácu na toto rozširujúce štúdium a ja nechápem, že či to je iba tým mojím vekom, alebo čím to je, že mám oveľa menej kreativity ako pred napríklad 4 rokmi, keď som písala diplomovku. A oveľa menej sa mi chce do toho. Ani vtedy sa mi nechcelo, ale no, teraz ako keby aj tá motivácia je už trošku nižšie, neviem. Ale si hovorím, pozerám sa na túto poličku a hovorím si, keď si zvládla toto a následne získať toto a potom si zvládla napísať toto a následne získať toto, tak už zvládneš všetko. Tu sú moje slávnostné raňajky, ešte jogurt mi tam chýba. Zapla som si zámenu manželiek, ale podľa mňa ma to nebude baviť. Pripravila som také mini občerstvenie. Toto je môj outfit. Tieto šaty som na sebe nemala asi aj 5 rokov, možno aj dlhšie. Takže už bolo na čase ich vybrať. Lebo sú celkom pohodlné a majú taký ťažší materiál, čiže nie je to úplne na vysoké teploty, ale presne na takéto počasie, ako je dneska. S mojím nechtom sa stalo toto. Bolí ma to pri každom pohybe, alebo jak to povedať, ale našťastie zajtra idem na nové. Nastavila som takúto hudbu a pozadie pekné. Aj keď aj tu máme pekné pozadie. Hello. A kde mám moje rybky? To je táto jedna chuďatko bez oka. Hi. Akože vieš čo. To je jedna moja modrovka. A tá druhá sa tiež zvykne schovávať, takže neviem, kde je. Ja som hladná, nič som nejedla. Idem si asi spraviť niečo na jedenie, kým tu nie sú. Ešte tu mám nejaký zostatok batátov. Zostatok kuracích prs. Ale včera som si kúpila tento syr, takže aspoň jeden si idem urobiť. Tak to mám. Toto je najlepšia tatárska omáčka ever. A to ja tatárskú omáčku moc nekonzumujem, iba občas pri takýchto syroch. Ale teda táto je fakt super z jednoty. XOXO Gossip. Happy birthday to me! Happy birthday to who? Get cake and ice cream. I'm saving room for just dessert. Nemám toto až tak rada, ale bolo to jediné normálne v obchode. Hostia už odišli. Tu mám svoju kávičku a papám svoju narodeninovú tortu. Dnešnú. Tu mám aj ring light, lebo pravdepodobne budem streamovať. Mala by som najprv upratať, prezliecť sa a dneska proste nebudem nič také už robiť. Také zvláštne byť na svoje narodeniny sama. Akože v dome. Inak neviem, či vidno tie moje očné tiene, ale celkom sa podarili podľa mňa. Jak pekne prší.
Začala som na nechtoch. Moc nevidno tú farbu. Taká pastelová, žltá, ako keby. Moc to na tej kamere nie je vidno teraz. Žívam si trošku to ticho a pozerám, že tieto moje dve poličky alebo knižnice, alebo čo sú to, sú strašne chaotické. Ale presne to má také čaro, že sú také chaotické. Keď sa na to teraz takto pozriem, proste vidím v tom všade taký kúsok môjho života a kúsok niečoho, čo mám rada. Idem do Komárna druhýkrát autom sama a som veľmi nervózna z toho. Neviem prečo. Už by som nemala byť, keďže už som to raz absolvovala, ale ja už som raz taká. Hlavne neviem, či mám dosť benzínu. To by mi malo ešte vydržať. Zvládla som to, už som v Komárne, ale extrémne ťažká jazda to bola. Do kruháča mi vošla typkyňa, skoro som do nej nabúrala. Škoda, že som ju dobre nevytrúbila. V tej chvíli som nevedela nejako, čo skôr, tak hlavne, aby som nenabúrala, no. Takže toto bola oveľa horšia jazda ako minule, keď som išla, lebo, neviem, tým ľuďom asi šibe. Furt sa na mňa lepili, keď som išla 56 v obci. Nevadí, mám to za sebou, ešte cestu to môžu zvládnuť potom. Idem vybavovať. Už som doma, živá a zdravá a musím skonštatovať, že tým ľuďom na cestách prpína. Skúšam novú vesnu. Je to veľmi dobré. Mňam, tak to vyzerá. Veľmi pekné. Ešte aj dobre chutí. Idem robiť tortu. Vytiahla som si na pomoc Leonarda a Silvera. Dúfam, že to dobre dopadne. Potom si musím umyť tieto hrozné vlasy už. Poďme na to. Robíme si fest. Asi dobre. Ja vôbec neviem, čo toto je. Ale asi viac nastratá som ešte nebola v živote ako teraz. Aj keď to nie je vôbec počuť. Urobila som ďalšie podľa iného receptu. Teraz mi to príde príliš také našľahané, nadýchané a už keď sa toto nepodarí, tak kúpim zajtra v jednote nejaký koláč a serem na to. Vyzerá to celkom dobre, len nech mi to nevytečie. Tu už chystám veci na krém. Aj keď po tom fiasku s korpusom sa mi do toho fakt nechce. Toto by som teraz jedla len tak na posedenie. Konečne, lepšie. Aký si zlatý, že mi pomáhaš. No, dobre to bude. Trošku je krivá, ale nevadí. Už je polnoc, teraz som skončila. Zajtra ráno musím skôr vstať, aby som dokončila všetko ostatné. Už to tu pripravujem, ale ešte ma čaká dosť roboty. Torta vyzerá zatiaľ takto. Pôjdu na to ešte takéto mašličky. A ešte nápis, ktorého sa strašne bojím. Na to, ako som sa bála, že to dopadne, tak to dopadlo celkom fajn. Tu je trošku prasklinka. Piekla som po viac ako 10 rokoch tortu. Takže dokonalosť to nie je, ale takto na doma je to super. Nestíham, samozrejme. Aj som o tom vedela, že nebudem stíhať. Vlasy som si nedala ešte stále von. Teraz musím ísť rýchlo po kamošku na stanicu a... Ešte úplne z liskového cesta také slané niečo. Urobiť výzdobu ešte musím. Je to ešte veľa. Ešte ani neviem, čo si mám obliecť.
Dala som outfit check. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Birthday. Pani učiteľka s knihami a aute. Happy birthday. Či? Čo robíš? Majú. Ty sú moje? Nie. Chcem to zapáliť. No však preto kamerujem, aby sme videli, ako ti to nejde. Ja si chcem priať. Vlasy máš v káve napríklad. Všade Bešatka tento vietor. Tam máš, vyví seba. Už odchádza, nechce tu spať. Našla som jahodko. Ako sa cítiš na dedine? Výborne, ale je čas ísť domov. A ja si to občas hovorím. A tu ten Labubu. No a je po všetkom. A tu je spúšť, ktorú musím upratať. Ja neviem, čo mi je, ale zabudla som ponúknuť kolu. A zabudla som aj na to, že tu mám šampanské. Ja už som bola proste tak hr a vynervovaná, že moja hlava iba nič. Okrem upratovania musím ešte poliať záhradu. A to sa mi fakt nechce. Zas vyštípané pery poriadne. Ja neviem, z čoho to je. Ja už takto v pyžamku osprchovaná, lebo už som proste musela. Ale chcela som ešte ukázať vlastne darčeky, ktoré som dostala. Začnem otcom, ktorý mi dal vlastne do auta určitú čiastku a som mu vyslovene zakázala na narodeniny ešte v útorok niečo nosiť, ale doniesol mi jednu kvetinu, ktorú som si už zasadila v záhrade, echinaceu, takže som zvedavá, ako sa jej bude dariť. Od deda som dostala peniaze, pretože odkedy nežije babka, tak dedo ani nevie, kedy máme narodeniny. To všetko vždy babka vedela a tak toto jednoducho elegantne vyriešil, ale určite si nakúpim potrebnú kozmetiku z toho a možno niečo ešte na potešenie naviac. A ešte mi doniesol čokoládu. Od sestry som dostala takýto maličký vysávač, hlavne teda do auta. A som veľmi rada, že som dostala, lebo môžem konečne upratať aj interiér auta, nielen exteriér, aj keď aj ten vyzerá ako vyzerá občas. Masku na pleť mackopu a náhrdelník, ktorý aj ona má. To je taký ten sesterský náhrdelník údajne. A bolo to v rozprávke Barbie a vlastne takto vyzerá. Je síce zlatý, ale určite ho nejakým spôsobom nakombinujem a využijem. Od jej priateľa som dostala dosky na krajanie, lebo už boli potrebné. Tomuto som sa tiež potešila. Vône do auta. Toto je cukrová vata a toto je jahoda. Mama so starými rodičmi mi ešte zadovážili ďalšiu tortu a okrem toho som dostala ďalší dezert. Takúto kávu do Dolce Gusto, pretože tú moju klasickú už prestali predávať aj v Maďarsku. Ja neviem prečo. Tak skúsim niečo nové a táto vyzerá fakt dobre. Je to oriešková, taká mliečná káva. Tomuto sa tiež veľmi teším. Je to vôňa Mod Vanilla od Ariany Grande, ktorú už dlhšiu dobu chcem vyskúšať. Ja už mám v podstate iba také tie spreje na telo a všetky parfémy sa mi už minuli, takže som rada, že som dostala konečne parfém. Od starých rodičov som dostala ešte takúto krásnu kytičku. Babka veľmi dobre vie, že ja milujem kokosové gule a z toho dôvodu mi urobila strašne veľa. Bolo ich tam ešte viac. Od frajera a z časti od jeho mamy som dostala toto vajíčko, alebo ako to mám nazvať, takúto hojdačku, v ktorej odkedy je to poskladané, tak v nej v kuse sedím. Je to fajn, lebo je to také relaxačné a tu si tak čítam a iba tak pozerám do telefónu alebo proste iba existujem. No a na oslavu prišla jeho mama s babkou
Takže ešte navyše mi niečo doniesli. Ďalší dezert, čokoládový. Potom tu mám takúto omaľovánku, mandalovú. A tieto zvýrazňovačky, tie sú vždy potrebné. Od kamošky Kai som dostala takýto VR. To už budem fakt, že cool učiteľka, taká moderná. Tento VR je vyslovene z Číny, takže už nebudem ako taká tá typická učiteľka, keď je teplo s takým klasickým VR-om, ale už budem používať tento a budem cool. Potom tu mám dva takéto testery a obidva sú vlastne šampóny. Potom tu mám takúto zlatú kľúčenku, asi to bude Zajko. Sladkosti nesmú chýbať. Ja mám toľko sladkostí a čokolád doma, že rozmýšľam o tom, že spravím nejakú čokoládovú party alebo niečo. Ďalšia sladkosť. Aby sme vyvážili chute, tak tu máme aj slané niečo. A ešte som dostala takýto set. V podstate je to na cestovanie, ale povedala mi, že nech si to najprv vyskúšam. Je to korejská kozmetika z toho obchodu K-Sisters. Toto všetko je vnútri. Je tam vlastne čistiaci olej, čistiaca pena, toner, krém a ešte sérum. To je všetko. Oslavu som si užila, aj keď bola trošku taká rýchlo a bola som celkom nervózna zo začiatku. A celkovo posledné nejak som toho všetko pripravovala, ale stálo to za to, bolo to super. Ja mám rada takéto oslavy. Aj keď to organizujem, alebo aj keď aj na nejaké chodím. A v takých chvíľach hlavne si uvedomím, že aká som ja vďačná za všetko, čo mám a za tých ľudí, za rodinu, za blízkych, za kamarátov. Je to fajn pocit. To bude asi koniec celého vlogu. Ďakujem, že ste ho dopozerali, že ste ma nejakým spôsobom podporili a vidíme sa pri ďalšom videu.